Hospodárska a finančná kríza občas ukazuje aj prívetivú tvár. Spolu s ekonomikou a platmi kríza zmrazila aj niektoré ceny. Inflácia, teda rast spotrebiteľských cien, je jedna z najnižších v histórii samostatného Slovenska už pol roka. Ceny rastú veľmi pomaly aj počas leta. V júni sa oproti vlaňajšku zvýšili len o 2,5%. Ceny niektorých tovarov dokonca klesajú. Za pomalým rastom cien stojí najmä lacné cestovanie, a to najmä vďaka tomu, že tankujeme veľmi lacný benzín a naftu oveľa lacnejšie ako pred rokom. Je to spôsobené tým, že ropa na komoditných trhoch vo svete je v súčasnosti o polovicu lacnejšia ako pred rokom. Nič však netrvá večne a pumpári k cenám pridávajú každý týždeň niekoľko centov. Ceny benzínov v tomto týždni idú hore približne o 2 centy za liter, ceny nafty približne o 1 cent za liter. Postupné roztápanie krízou zmrazených cien by malo vyvrcholiť na prelome tohto a budúceho roka. Koľko bude stáť benzín vtedy, si dnes nikto ešte netrúfa odhadnúť. Tomáš Velecký, televízia Markíza.